Viac ako 120 000 ľudí sa teší z toho, že už koncom mesiaca by im mali poisťovne poslať peniaze za lieky. Dôchodcom a zdravotne postihnutým má poisťovňa dať doplatky po prekročení daného limitu. Väčšina z nich však ostane sklamaná a dokonca zaplatí viac. Menej majú platiť dôchodcovia, ktorí nemajú vyšší dôchodok ako 329 eur a platili by za lieky viac ako 45 eur štvrťročne a tiež zdravotne postihnutí, ktorí by prekročili hranicu 30 eur. Nebudú musieť platiť tak veľa za lieky ako doteraz. Podľa lekárnikov bude väčšina dôchodcov z lekární odchádzať 1. októbra určite sklamaná. Treba, aby ľudia vedeli, že nemajú mať veľké očakávanie. Ako príklad sme si vzali účet pacienta s cukrovkou dnou, ktorý má zvýšené tuky v krvi a vysoký tlak. Z celkovej sumy 12,18 € sa nezapočítava nič. A v čom je zádrhel? No v tom, že do limitu sa nezapočíta konkrétna cena lieku, ktorý si v lekárni kúpite, ale cena za najnižší doplatok v danej skupine liekov. Jednoducho povedané, ak je 5 liekov podobných a každý má iný doplatok, poisťovňa vám do limitu započíta ten s najnižšou cenou, bez ohľadu na to, koľko ste doplatili. Problém nastáva vtedy, keď pacient hradí viac ako 75%, to znamená tie lieky, kde má pacient najvyššie doplatky, tak tie sa tiež nezapočítavajú. Rovnako sa nepočítajú lieky, ktoré musíte platiť celé, dietetické potraviny či pomôcky na inkontinenciu, ktorou trpia najmä dôchodcovia. Príde trpké vytriezvenie všetkých pacientov, ktorí zaplatia 100 a viacej eur za lieky a nedostanú nič. Môže sa stať a u väčšiny ľudí sa to aj stane, že budú plácať viac. Mária Elvediová.